tlač? Točím. Hej. Tam bude také zivé, ten kopec, ne? Hej, taký bl. A doľava a doprava. Hej, a potom bude doľava Cez les. cez les a nemôže byť cez les. Asi ne, no. A doprava na stanicu? Tu boli kolotoče, po kokot. Ne, no. Tu je ihrisko. Naľavo bude. Či nevidno ho. Tu boli aj trišľak. Tatry. No tú cestu, tu sme ešte hore, ne? Hej. Tu raz sme jedno 8 hniezdo rozjebávali s fúfom. Hej. Hej. Na tom kopci. Taký to je úzké. Do lesa. Tu boli veľké mravenisko, tu bolo jedno na takúto. Cesta. To isté. Počkaj, kde bola tá zakrytá veľká? Toto sme šlapali, cíko. A to ešte nič, ne? To v pohode. Tu bolo to obrovské mravenisko, to fufové bolo. Niekde. Dával tieto. Bolo tam ešte také. Zdaví, jak rýchlo, teraz mi to príde cesta tam. Si pamätám, že sme chodili cez les pešo, bo tak to bolo rýchlejšie. No jasné, tam jak sme išli. Hej. To si vôbec nezbavili, aký les. Toto si pamätám, túto zakrutu. Fú, ešte ďalšia. Vôbec mi to nepamätám si absolútne. Že tam vôbec takto išiel. To je iba na stanicu, ne? Hej, ale je tam rybník a taký domík. No. Rybník, môžeme ísť tam k tomu vodopádu. Taký maličký, čo som tam chodil. Si nepamätám vôbec. No vidíš. Tých vodopád, čo tu má to meter. Hej. Že už sme tu, do píši. Celkom rýchlo. Aj autobus tu takedy chodil, ne? Chodí určite. Toho nechcem si. Tu je rybník. Točí ešte? Točí, hej. Vládze? 3,50. Iba. Ale už to má dať 600 mega. Dosť tam tu je. Hej, no. Tu na bicykli si pamätám, že sme vedeli ísť z takého kopca a brutálne sme sa rozmali, hej tu na... A tu není kopec vôbec. A kde to bolo? Počkaj. Že na Vach sa dostaneš. Rybníky. Tu už bude stanica, ne? Hej, ale ten spotík chcem nájsť. Neviem, či to nie je tu. No to hej, ide inde. Tu zastavíme auta, pojeme tam. Dobre. Jo. Tu koľko sme čakali na autobus, nie? S BMX-kami sa tu premávali, alebo dačo. Tu presne, s Veletom, tu sme sa dávali. Hej. Dáš ho do tieňa? Aspoň predok. Čo zákaz?
Daj ho do tieňa. Nie, tam je tráva. OK.